Už sú to 2 hodiny, čo som zablúdil v lese. Stratil som sa z cesty a neviem, ako sa nájsť. Nahrávam toto, keby sa mi niečo stalo, aby vedeli policajti a iné služby nájsť ma. Koniec prvého záznamu. Už tu blúdim celé dni, všetko tu vyzerá rovnako. Neviem nájsť cestu, začínam sa báť, počujem rôzne zvuky. Nič som nejedol, už asi 10 hodín, koniec záznamu. Fakt som na dne a začínam si predstavovať rôzne veci. Mám pocit, že ma stále niekto prenasleduje, počujem rôzne zvuky. Jedno viem, isto, nie som tu sám, koniec záznamu. Som istý, že niekto ma prenasleduje. Počujem rôzne zvuky. 100% je niekto za mnou. Kurva! Všetko zrazu stichlo. Stále... Bože!